Takže čo dneska tam som Mirec. Čauko, dneska ideme pozerať vatru. Pozrite, za chvíľu ju zapalia. Sa tešíme. Fakt sa tešíme, bro. Ešte vám ju počkaj, ja zasvietím. Come on, ne, jak sa vypnúť? Počkajte sekundu, ja vám ešte dám takú lepšiu. Pozrite, toto je tá vatra, veľká, uvidíte Toto sa ako. ide zapalovať dneska. Toto. Celé toto. A ešte nejakých 5 alebo 6, 5-4 minútky a potom sa vám ozveme, keď ju zapália. Tak to vyzerá predtým, tak zatiaľ čaute. Už ju idú zapaľovať, kamo. Pozrite, už sa zapaľuje. Už ju zapaľujú. Kamo, ľudia už ju zapaľujú. Pozrite, teraz sú nejaké randomáci. Páľajú. Kamo, oni ju pália už. Už utekajú. Taký motor, vole. Mirec tu prešiel, nevadí. My sa vám ozveme, keď sa viacej rozhorí, ako. Už horí, už horí. Kvôli videu, ako ja tam nejdem. Sorry ľudia, my tam nejdeme. Ako. Aby ste mali fajné zábery, by som išiel možno, ale sorry ľudia, nejdeme tam. Tuška, poď ešte krok. Ako možno kročík pomôže na YouTube. Takto. Kamo, takto okej. Tak sa môj tak. Že ma radšej utečme. Dobre, ja sa tu týkajú. Už toho, poďme radšej ďalej trošku. Dobre, poď. Ľudia, my sa vám ozveme. Ty kokso, ten to ináč porobil. Kamo, zachránil to, mega. To ináč horí ten vrch, bum, kámo, to ináč horí. Wow! Mega, fajn, to idem. A jak chcete to Fatry, tak o rok bude ďalšia. Jak dáte na tomto videjku takých 30 lajkov. Mirec, jak na tomto videu dajú ľudia 30 lajkov, tak o rok natočíme video z Fatry. A poď, viete čo, dajme 30 odberateľov a o rok natočíme video z Fatry. Ako ešte tam taký hasič dal, že proste benzín. No a teraz tomu tak pomohlo to. Teraz tak horí, jak neviem čo. Ty kokos! To je iná bláznivosť. Ty vole, čo mi sa... Ty vole. Poď ešte bližšie. Ja sa bojím už ale. Neboj sa. Kamo, Nezhoríme, dúfam. nie je v pohode. Ty kokos. Vôbec teraz nemôžeme z hore, vôbec teraz nemáme šancu, že to vybuchne. Ani svetlo. Tam. No poďme radšej preč. Neboj sa. Pozri, ak sa z toho praší. Po druhej strane. Uhlou. Ty vole. Tak to je iný démonský oheň, kamo, toto je GG. Tam sme tam, kde boli. Tam úplne naľavo a semka, to je úplná iná show. Kamo, no nic. To je GG proste, to je mega OP. A pozri, je tam hore na zemi oheň. Ty, teraz to je unikátne. Kamo, toto je geniálnosť, kamo, geniálnosť. Tak vysoko, že... Oh my god, kamo. Ale chude tam Majko, čo je hore. Čo je iné zostáva, toto je tradícia, chudák. Maj. Ale Fatra je fajn. Tak toto je GG, kamo. Už to je moc teplo na mňa. Ja by som išiel trošku ďalej. Ohrieš sa. Mne už horí na čelo, kamo. Kamo, to nic. Keby ho tam ešte hodia z nejakej strany, tak to je mega. Pozrite, ak tam na zemi. Cík. Kamo, mega. Ja chcem aj natočiť dačo len tak for fun, nie na YouTube, ale... Kamo, Masíva, toto tu je. to je mega, kamo. Ale toto je chuďatko, sa pozrieť, aké plamene. A toto Majka na to byť. To je ryb, kamo. Krásne. Ale mne sa to vidí. Wow. Ako o rok sa tešíš.
Už my najbližšie asi. Hej, najbližšie sme. My sme blázni proste. A tam to už až všetko padajú, obradlie už padá. Poďme radšej preč. YouTuberov točí, kamo, my sme proste magori. Čistý. A neviete, Ale dajte like a odber, prosím. my sme sa tu strašne bali ísť, lebo čo sa stalo v... Pozrite, tam hore úplne normálne. A tam je či za tou čiarou tam horí, bro. Ako fajne. A kamo, poviem vám ľudia, v realite to vyzerá lepšie ako na videu. To je pravda. Kamo, musíte také skúsiť, ale nenutíme vás do toho. Na videu to vyzerá trošku horšie, ale fajné. Ja vám to takto trošku dám úplne detailné zábery. Kamo, kebyže takto robia, si za to aj zaplatím. A jak to drevo vonia? A to je zadara. Hej, ani sa nič za to neplatí. Úplne zadarmo. Takže ak by ste chceli s nami prísť, tak sme vo Vavričke. Na tomto, kamo. To horí ako blázon. Koľko od 1 do 10 by si tomu dal? 10. A ja by som tomu dal asi k takých fajných. Kdež 10 určite. 10, vole. A pozerajme ďalej. To je fakt sranda, mňa to baví. A už ten maj schytáva, pozrite, ak ten maj dostáva. Minecraft normálne, kamo. Pozrite, už to tam. Ale potom budeme musieť, lebo že vraj to má padnúť. Hej, niekto tu práve, že to spadne. Ľudia, ak si nedali like, odber, tak ho dajte. Bo my to pre vás riskujeme. Bro, Asi by som sa vzdialil trošku. poďme bližšie správe, že... Čo? Tebe šibe. Vidíte, že máte najlepšie zábery. Ja, to je pravda, ľudia. Ak ste ho nedali ten like a odber, tak ho musíte dať. Za toto, kamo. Ohnivá show. Málo ktorí youtuberi to natáčajú na YouTube. My sme si zobrali aj tyčinky, aj vody, aj čaje, takže... Takže my to tu prežijeme. Keď to spadne, tak... Ako teraz to je? Pozrite, už ten maj je rýb. Ten maj už horí. My sa vám ozveme, keď to trošku viacej bude horieť. Ale tie zvuky sú fajn, tak zatiaľ čaute. Maj už horí inakšie, no. Mne vraví, že maj horí, už sa chytá. O, tak toto je iný ryb. Chudák maj. Napíšte do komentárov RIP maj. Ľutujem. Hej, toto ho ľutujem jedine. Ja kamo, proste, toto je úplná blbosť. Ale je to sranda, je to uspokojivosť. A čaká nás ešte dlhá cesta domov. Možno vám ju natočíme. Ale skôr asi nechceme prežiť, ľudia. A pozrite, maj zhorel. Asi nie. Official. Už to padne asi. Už som počul dreva trošku. Hej, už počuť. Trošku sa vzdialíme, hej ľudia. Lebo je to fakt nebezpečné takto byť blízko. A my to robíme na vlastné riziko, kam. Všetci sa vzdialujú proste. Mŕtve. Tak to stačí. Tak príjemne je teraz. Teplo. Ako moji rodičia. Teraz jak. Takže tam dajte ten benzín, bro. Ale to ja už by som tam nešiel. Tam? Vieš o tom, že ty máš šancu, že to chytí? Teraz už moc páli, kamo. Už je to dobré. Maj už zhorel, kamo. Pozrite, maj už horí. A tak vrch zhorí za chvíľu. Iskry lietajú. Kamo, iskry ináč lietajú. Hasiči do toho toku. Hasiči idú. Hasiči idú? Hej, tí tam robia. Hasiči idú, pozrite. Asi jo. Jak by ste chceli takýchto videí viacej, tak určite dajte like, odber. A deti tu behajú, vole. A to? A to si takto. Keď to spadne, no už maj zhorel celkovo. Keď to spadne, tak sa vám ozveme. No, keď to spadne, možno uvidíme. Skoro. Ešte to nespadne, asi. Dobre, čauko. A ešte budeme dávať, keď bude... Jak sa vám toto video páčilo, tak dajte like a odber a... Čus!